Slovensko čarovné hrde, mám ťa rád. Vagabundi, psychopati už neriedia tento štát. Idem sa, priatelia, pozrieť na námestie SNP, ako to tam bude vyzerať a ako progresívne Slovensko, SASK a KDH zvolávali dnes na námestie SNP svojich priaznivcov, takže uvidíme, ako to tam vyzerá. A fú, priatelia, vážne to tu začína byť celkom zaujímavé. Tu je občiansky protest. Tu máme občiansky protest. A tu, priatelia, na druhej strane sa chystá protest. Počkajte, ja sa musím postaviť tak, aby som mal chrbtom stenu. Čiže pol hodinu pred protestom a vyzerá to, že budú mať plné námestie. A môžete písať do komentov, či sa pokúsia o to, čo sa pokúsili v roku 2013 v Kyjeve, takzvaný Majdan. No, priatelia. Ako sa máte, pán Šolom? Klasicky. Klasicky. Ešte ste nepriradil nikoho? My? Ja si tu. Čo my, s tým nemáme nič? Keby ste sa bili, tak dojme vás prehovárať, aby ste sa nebili, ale... Je ich tu veľa. Sám ste? No, nejste tam, ste tam. Ale vyzerá to, že to tu bude pestre. Tak... Páčka, účasť zatiaľ neviem. A tak mne sa už vyhrálo, že na Facebooku, že keď sa na Google, tak ma zabijú. Keď sa tu neukážete. Keď sa ukážem. Jaj. Však to není náš protest, to je ich. Protest? Spomienka. Nie. Spomienková akcia je táto strana, ale na druhej strane je Progresívne Slovensko, SAS a KDH. Nebojte tu? Fú, asi sa motať. A keby dáčo sa sme tu, dobre? My sme furt. My sa tiež budeme motať. Ďakujem. Priatelia, vôbec vás neprekvapí to, že už sa tu ukazujú aj ukrajinské vlajky. Za chvíľku aj mu ukážem. Takže je to tu zábavné. Fú, ale priatelia, dosť sám do osieho hniezda. Ak ste si všimli, tak príslušníci policajného zboru z antikonfliktného týmu si ma hneď všimli. A už to tu bude zábavné. Bavíme sa. A teraz prejdú z tejto strany, priatelia. Hovorím, bude tunak dneska ozaj. Prichádza to tunak, nahlasili to na 17.30. Takže bude to celkom zaujímavé. Ale zatiaľ, kým sa presunú, priatelia, chcel by som povedať pár viet. Dnes premiér Robert Fico mal snem k 25. výročiu
to viete, pardon, že sa otáčam, ale viete, som tam, kde ma asi moc nemajú radi. A mal celkom zaujímavý rozhovor, teda príhovor. Konkrétne sa možno chystá na predčasné voľby. A jasne nechal odkaz Huliakovi a všetkým tým, ktorí chcú vydierať, že táto vládna koalícia sa vydierať nenechá, čo mu kvitujem. Ale pozrite sa na to, priatelia. Už to ide, už sa to... To si treba pozrieť, jak idú kobylky. Samozrejme, jak by som to povedal, tak zavelil pán pokus o prezidenta Slovenskej republiky Korčok a už sa to zbieha. Hovorím, priatelia, ale je to aj vďaka tejto vláde, že pomaly konajú. Jasné, vlajka Európskej únie nesmie chýbať. Vidíte to, priatelia? To je bez komentu. Toto nome je bez komentu. Liberálna Bratislava, priatelia. Áno, priatelia. To je tá tolerancia. Videli ste ten nápis na nášho pána premiéra, hranou a nadávky. To sú tí milí, šíriaci lásku. A hovorím, keby ste videli tie pohľady, aké tu hádžu na mňa, pretože si pravdepodobne mňa poznajú, no je to zábava. No, za 10 minút to začne. Za 10 minút by to malo začať. Ale očakával som to oveľa viac ľudí. Počkajte, dám sa takto, aby ste to pozreli.
zábava graduje. Takže je to tu zábava. Zábava. Ale ešte raz hovorím, za toto môže aj táto vláda, že neukázali tomu Grelingovi a spol, že majú gule. A oni sa, priatelia, potrebujú dostať k moci. Takže áno, plní sa to. Účasť bude celkom slušná. A skutočne by sa mali zamyslieť aj tí dnešní, ktorí robili snem, či nemali radšej spraviť niečo pre svojich koaličných voličov, než len maličký snem pre 2500 ľudí. Ale príklad, mohli si zarezervovať toto námestie oni a mohli tu byť nejaké oslavy alebo niečo podobného. Aspoň by tu určite neboli títo. To je môj osobný názor, že keby im to vyfukli, tak mohli mať námestie koalícia a nie opozícia. V tejto chvíli tam môže byť tak cca 10-15 tisíc ľudí. Čo už? Áno.
som tam čau, Miruška, čau. Takže zo všetkých kútov sa tam normálne zliezajú. Ale áno, je to ich právo protestovať. Len si kladiem ešte raz, priateľe, tú otázku, ktorú som si kladol na začiatku. Či to nebude začiatok Majdanu, pretože ako Šimečka povedal v istom rozhovore, tak jednoznačne v septembri by chceli mať predčasné voľby a dostať sa k moci. Pevne verím v to, že im to nevyjde. A táto vládna koalícia, aj keď je taká, aká je, sa jej podarí dovládnuť a konečne niečo spraviť. Pekný deň.